programe starostlivosti o svojich občanov má mesto Michalovce vyhradenú službu aj pre najmenších. V nasledujúcom príspevku vám prinesieme podrobné informácie o kombinovanom dennom stacionári pre deti. Verejnosti je táto inštitúcia známa pod pôvodným názvom Mestské detské jasle. Sú určené pre deti od 1 do 3 rokov. V prípade, že maličké dieťa má zdravotné postihnutie, môže nastúpiť do detských jaslí už od pol roka veku dieťaťa. V tomto zariadení je pre deti zabezpečená zdravotná, výchovná a rehabilitačná starostlivosť, stravovanie a nevyhnutné zaopatrenie a dohľad nad deťmi. Samozrejme všetko odborným personálom. Kapacita detských jaslí je 55 osôb. A chce rodič prihlásiť dieťa do detských jaslí, je potrebné napísať žiadosť na Mestský úrad v Michalovciach na odbor sociálnych vecí. Na predpísanom tlačive, to je žiadosť, ktorá je k dispozícii aj na webových stránkach mesta Michalovce. Odbor sociálnych vecí vyhodnotí formálne náležitosti tejto žiadosti a celý proces sa ukončí vystavením rozhodnutia o prijatí dieťaťa do kombinovaného denného stacionára, ktorý podpisuje primátor mesta. Rodičia, prípadne zákonní zástupcovia dieťaťa, platia paušálny poplatok vo výške 120 eur mesačne. Platia úhradu za poskytovanie celodenného stravovania vo výške 2,50 eur. Celodenné stravovanie v prípade detských jaslí znamená podanie desiaty, obeda a olovrantu. Rodičia ešte platia za zaopatrenie a dohľad, a to je 50 centov na deň. Môžeme povedať, že mesačná platba rodičov za dieťatko, ktoré chodí nepretržite celý mesiac do jaslí, je cirka 170 až 180 eur. Ale tu je nutné povedať, že rodičia získavajú od štátu cez Úrad práce sociálnych vecí tzv. Rodičovský príspevok vo výške 204 eur, čiže v podstate štát dokáže refundovať náklady rodičom na tieto platby. Mesto Michalovce hradí všetky náklady na chod a prevádzku kombinovaného stacionára pre deti a mzdové náklady zamestnancov. V súčasnosti je v zariadení zamestnaných 18 odborných pracovníkov. Ročné náklady na prevádzku tejto služby sú viac ako 300 000 eur. Aktuálne stav v týchto jasliach nie je naplnený, preto môžete žiadosti adresovať na Mestský úrad.